Takže došli sme k tomu, čo sme videli. 50 metrov stama, alebo 200 metrov stama, no. Zálky. Takže tady je to fajné, že? Toto natočiť. Jede to kurva. Vlašňa. Jede to. Fakt, jede to. Ja, ty bajo. Ty pičo. Paráda. Fantázia, pičo. Unda. No, šup, hop. Kurva, to som vám chcel povedať, že toľko vecí, čo som videl, nenatočil, čo som spravil, nevidel, uvidel a už vieme, že neviem nič, ty vole, na satana už to fakujem všetko, pičo. Jaj, teším sa domov, už nemôžem platiť už dneska, zajtra, nic už